Základná škola Radovana Kaufmana sa môže pochváliť novinkou v podobe zelenej strechy. V uplynulých dňoch boli na strešnú krytinu spojovacej chodby s výmerou 40 m štvorcových umiestnené koberce tvorené rozchodníkmi. Na hydroizoláciu idete ochrannou textíliou. V tomto prípade používame odľahčenú variantu. Idú tam také geotextilné dosky vo výške 3 cm. Na to ide substrát vo výške 3 cm a následne rozchodníkový koberec. Rozchodníkový koberec pozostáva z niekoľkých druhov rozchodníkov, čiže počas roka sa to mení farebne a tie rozchodníky aj kvitnú, čím vlastne podporujeme ako keby trošku aj tú biodiverzitu. Zelené strechy slúžia na zmiernenie negatívnych dopadov zmeny klímy. Majú niekoľko benefitov. Vegetačná strecha predlžuje aj životnosť hydroizolácie. Je to z dôvodu toho, že nám na ňu nepreniká ultrafiolové žiarenie a hydroizolatéri udávajú, že ju môže predlžiť až dvoj-trojnásobne. Okolité prostredie dokážu ochladiť. Vegetačné strechy si vyžadujú aspoň minimálnu údržbu. Na jar a v jeseni je potrebné pretrhať náletovú burinu. Na jar sa zelená strecha hnojí. V prípade takýchto dlhých letných suchých dní je vhodné ju poliať, aby nám nevyschla. A to sa bavíme o polievaní možno niekoľkokrát do roka, závisí aký je rok. Niektorý rok je lepší, že vôbec to netreba polievať, ale niekedy možno, že tých 5, 6 krát, 7 krát do roka je to potrebné. Extenzívne zelené strechy s nízkymi skladbami z rozchodníkov, ako je aj tá na základnej škole Radovana Kaufmana, môžu dosahovať výšku približne od 10 do 15 cm. Dokážu zadržať zhruba tých 40-50% zrážok, závisí to aj od toho, že či máme prívalové daždy, kebyže pravidelne prší, nám to zadrží viacej tých ročných zrážok, ale pri tých prívalových dažďoch sa to trošičku akože znižuje, lebo tým, že vhúpne taký veľký objem zrážok na tú strechu, tak samozrejme to odtečie. Dôležitým benefitom je tiež samotná osveta. Na školách sa môže zelená strecha využívať aj v rámci vyučovania. Ide o taký malý pilotný projekt v tom, že chceme do budúcna ďalej pokračovať v zelených strechách, práve preto, že si uvedomujeme, aký je dôležitý zápas klimatickou zmenou. Tento projekt nefinancovalo mesto, ale vychádza zo spolupráce organizácie, ktorú vediem s Inštitútom pre výskum klimatickej zmeny. A práve zelené strechy sú perspektívou pre budúcnosť nielen v rámci nášho mesta a v rámci Slovenska, ale v rámci celej Európy a celého sveta. Realizáciu finančne podporilo izraelské veľvyslanectvo na Slovensku.